Ahoj, ahoj, vitajte na kanáli Boli ste tu. Ja som Peter a budem vás prevádzať týmto výletom. Je to už druhý deň nášho výletu. Mestečko, v ktorom sa nachádzame, sa nazýva Sinaja. Je to mesto a horské stredisko v okrese Prahova, v Rumunsku samozrejme. Mesto bolo pomenované podľa kláštora Sinaja, ktorý bol postavený v roku 1695. A okolo tohto kláštora bolo vlastne rozostavané celé mesto. Kláštor je pomenovaný samozrejme podľa čoho, môžeme si tipnúť. Bude to určite podľa môjho názoru Hora Sinaj, ale nie, robím si srandu, je to Hora Sinaj. Mesto, ktoré očarilo aj rumunského kráľa Karola I. Koncom 19. storočia. A tento kráľ Karol sa rozhodol v tomto malebnom prostredí postaviť si letné sídlo. Tu v parku môžeme vidieť jeho sochu a na pozadí sochy krásne sídlo. Na nádvorí vlastne čakáte na vstup do tohto zámku alebo hradu. Ja si myslím, že tu by sa kľudne mohol natáčať aj Romeo a Julia. Nádherné priestory, fakt niečo neuveriteľné. Takže pomaličky vchádzame už do zámku alebo hradu. Jeho názov je Peleš. Je to kráľovské sídlo Karola I., ako som už spomínal. Takže povieme si niečo o tomto nádhernom zámku Peleš. Tento zámok sa rozhodol postaviť rumunský kráľ Karol I., ktorý chcel mať v lone krásnej prírody oddychový víkendový domček. Podľa môjho názoru víkendový domček vyzerá ináč, minimálne ten môj, čo sa týka aj do rozlohy, aj do vybavenia a všetkej výzdoby. Ale o tom potom. Tento zámok je fascinujúci, nádherný. Keď budete mať cestu, určite sa zastavte, je to fakt niečo famózne. Samozrejme, musíte sa musíte sa pripraviť na to, že v tomto zámku bude určite kopec ľudí, je tu strašne vysoká návštevnosť, ale nečudujem sa, lebo je čo vidieť. No, takže pokračujeme ďalej. Takže mal to byť víkendový domček, no neskôr tento plán zmenil na lovecký zámoček, ktorého výstavba sa rozrástla natoľko, že vzniklo kráľovské zámorské sídlo s rozlohou väčšieho paláca. Základný kameň položili v roku 1873. Pozoruhodný hrad Peleš bol postavený v neorenesančnom štýle, ináč strašné slovo, skúste to vysloviť. Neviem ako vám, napíšte mi do komentu, mne sa to nedarilo viackrát, ale momentálne sa mi to podarilo na prvýkrát. Takže pokračujem ďalej. Tento zámok mal, a ešte stále má, 160 komnát. Každá komnata bola vyzdobená na návrh kráľovnej Alžbety. Neváhala použiť nevšedné materiály ako na nábytok napríklad ebenové alebo orechové drevo, ručne malované papierové tapety, strašne veľa doplnkov od významných napríklad maliarov, obrazy od Rembrandta, benátske zrkadlá, perské koberce. No proste niečo neskutočné, každý jeden centimetr tohto zámočku, víkendového sídla, pardon, je uchvatný. Ručne vyrezávané zábradlia, sošky, stropy zdobené zlatom. Najhodnostnejšie, čo som kedy videl, fakt akože neskutočne krásne. Môžeme v tomto zámku pustiť všetku svoju fantáziu a samozrejme tak či tak nebudeme takí úspešní ako kráľovná Alžbeta.
A taká zaujímavosť tohto zámku, je to jedna z prvých budov, ktorá bola elektrifikovaná. Mám taký dojem, že bola prvá, ale ak to niekto vie presne, tak mi to napíše do komentu. Elektrickú energiu, ktorá bola dodávaná do zámku, si vyrábali sami. Elektráreň bola postavená na pozemku tohto letného sídla. Ďalšou takou zaujímavosťou, určite ste si všimli, vstupnej hale presklený, ručne malovaný strop. Tento strop je otvárací, v letných mesiacoch môžu tento strop otvoriť, samozrejme elektrickou energiou ako ináč. A môžu kľudne vetrať. Presne za týmito stĺpmi je ten strop. Hneď vám dám aj obrázok, aby ste mali predstavu. Tak my žiaľ Bohu sme mali zakúpený iba krátky okruh, takže naša prehliadka sa už tým pádom končí. Zakývame si a opúšťame tento nádherný zámok. Tento komplex má tri takéto fascinujúce budovy. Prvá je tento zámok Peleš, druhá budova je zámok Pelišor a tretia je lovecký zámoček Fojšor. Všetky si ukážeme, momentálne vás pozývam do záhrad tohto zámku Peleš. Záhrady takisto. Čo sme videli vnútri, vidíme aj vonku. Je to krásne udržiavané, všetká česť a chvála Rumunom. Udržiavajú to čisté, krásne, starajú sa, je im čo zavidieť. A kde je Vlasto? Vlasto sa stratil. Vlasto, kto videl prvé video, vie, kto je Vlasto. Je náš fotograf, samozrejme, že sa stratil, lebo išiel fotiť všetky nádhery tohto prostredia. No a my vlastne vstupujeme k zámku Pelišor. Je súčasťou zámockého komplexu, tak ako som už spomínal. Celý komplex pôvodne slúžil ako lovecko-rekreačné sídlo. Hrad Pelišor vyniká jedinečným vzhľadom, v ktorom sa predlínajú rumunské a európske prvky. Tento hrad je troška menší, má 99 izieb a mnoho z nich je obložených dubovým drevom. Tak a posledná zaujímavá budova v tomto komplexe je lovecký zámoček Fojšor. A tu ho máme. Nech sa páči, pokúchajte sa. No vítajte na hraniciach, nie na hraniciach na Moravie, ale na hraniciach Valašska s Transylvániou. Presne na tomto mieste sa nachádza jeden z najpreceňovanejších hradov tejto krajiny, aspoň podľa môjho názoru. Však sami uvidíte, ale samozrejme vstup do hradného komplexu musíte prejsť cez všetky atrakcie a lákadlá, ktoré tu na vás čakajú, aby ste utratili všetky svoje peniažky. Mimochodom, platidlom v Rumunsku je lei. Čo je pozitívum pod hradom v hradnej vlastne záhrade, je vybudovaný skanzen. Nádherné miesto. Pokiaľ niekto z vášho alebo z vašej expedície bude čakať na lístky, tak vy ostatní sa tu kľudne môžete poprechádzať. Budete mať dostatok času, lebo rad je dlhý. V Rumunsku tieto atrakcie sú fakt, že vyhľadávané, ale no veď uvidíte. Mňa tento zámok nie že neočaril, ale sklamal. Ale vysvetlíme si celú jeho históriu. Takže zatiaľ sa kochajte týmto
krásnym prostredím. Samozrejme, ako každý turista, všetko potrebuje skúsiť a všade vojsť. A ja som chcel ísť sem do tohto domčeku. Žiaľ Bohu, je to office. Zastavil som sa tesne na Prahu, ale otočil som sa. Zasmiali sme sa aj oni vnútri, aj ja vonku a spokojne sme išli ďalej. No a my sme nemuseli čakať, lebo naša sprievodkyňa vlastne kúpila lístky a ideme na hlavnú atrakciu tejto lokality. A je to zámok Bran, alebo hrad, pardon. Je to hrad na vysutom hradnom brale, tak ako som spomínal, stojí na hraniciach Valaska s Transylvániou. A poďme si niečo povedať o tomto hrade. Podľa môjho názoru to nie je hrad, je to obyčajná colnica. Na tento účel bol aj hrad postavený, bol postavený v 14. storočí. A bola to vlastne ozbrojená bašta, ktorá strážila hranice. Sú tu strašne stiesnené priestory, dosť veľa turistov, však ako všade v Rumunsku. Už sme sa mohli presvedčiť v mnohých vlastne kultúrnych pamiatkách, že v Rumunsku tieto atrakcie ľudia navštevujú. No ale poďme vlastne k hradu Bran. Celá jeho vlastne história a fakty sú také zastrené do takého tajomna. Ale poďme pekne po poriadku. Nachádza sa v južných Karpatoch na území Transylvánie. Celý hrad preslávil spisovateľ Bram Stoker vo svojom románe o grófovi Drakulovi. Tento, alebo táto postava je reálna. Je to gróf Vlad Tepeš Drakula. V preklade druhé meno Tepeš je nabodávač alebo nastokávač. Drakula je odvodené od titulu jeho otca Drak a Drakula znamená syn draka. Práve vstupujeme do tajného schodišťa, ktoré tu vlastne nebolo a bolo postavené, hádajte kým. Po prvej svetovej vojne sa stal Bran s letným sídlom rumunskej kráľovnej Márie. Táto kráľovna dala celý hrad prestavať, samozrejme aj toto schodište, čo ste videli, a stalo sa z toho letné sídlo, no lenže po druhej svetovej vojne v Rumunsku bol presne taký istý režim ako u nás na Slovensku pred rokom 89. Našiel sa vlastne dedič tohto hradu, začal sa súdiť s vládou Rumunska o tento zámok. Súd nakoniec aj vyhral, ale vláda sa postavila k tomu tak, že celý hrad vypratala, všetky expozície zmizli alebo sú v okolitých múzeách a dedič dostal holý bosý hrad. Nakoniec sa z tohto hradu stalo vyhľadávané turistické miesto na základe toho románu, ktorý som spomínal. Celá expozícia je venovaná grófovi Drakulovi, tak ako poznáte z tohto románu. Voľakedy na zámku aj strašili, momentálne už od toho upustili. Ale nájdu sa tu aj krásne kúsky, napríklad ako tento šperk. Na nadvorí je ešte studňa, ktorá predtým v hrade plnila únikovú cestu. A to je asi tak všetko, čo môžem o tomto hrade povedať. Nebol až taký zlý, ale neočaril tak, ako som si ho predstavoval. Bola to len taká expozícia Drakulu.
No a týmto pádom už moje video končí. Budeme pokračovať tretím dňom. Ja vás poprosím, ak som sa niekde zmýlil, alebo vám chcete doplniť, však ono koniec koncov, mýlenie je ľudská vlastnosť, takže môžem sa pomýliť aj ja, nie som vševed, tak ma prosím vás doplňte. Napíšte mi nejaký komentík, čo vás vlastne zaujalo na tomto videu a či ste ochotní aj vy absolvovať takúto cestu. Ja vám odporúčam samozrejme, táto cesta bola vynikajúca, odhliadnúť od toho autobusu, ale pamiatky sú fakt, že úžasné. Tu máte návod, čo máte spraviť, dajte si ma zdieľať, dajte si zvonček, dajte mi like a ja sa s vami lúčim. A majte sa krásne, pekný deň. Majte sa. Taký je krásny.